Napríklad bolo obdobie, keď ma všetci moji kamaráti, viete, ako zdravili v krčme? Ja dojdem do krčmy a oni, prichádza najväčší antifašista v Bratislave! A že kto vie prečo, že áno, no tak lebo som si zbalil jednu slečnu a nejak som jej prvotné vety vôbec nepochopil, o čom rozprávala. A ako viete, príde baba na prvé rande, má na sebe oblečené proste akože kapsače Torsteiner, tričenko Nibelung, mikinka Resistance, ja si hovorím, to má po bratovi, alebo tak. Príde samozrejme Prvé rande dopadne ako inak na anonymnom hotelíku v Nových Zámkoch, lebo kde sa najviac tieto značky vyskytujú, že? Tieto ženy sú proste úžasné. Potom príde druhé znamenie. Idem, nakladám a ona hovorí, poď kľudne do mňa, pôjdeme naraz. Tak ja takýto úsmev na perách, že baba má všetko vyriešené a po akcii, ty bereš tabletky? Nie, prečo? Ale no, akože... Ale ty vyzeráš, že máš taký dobrý genetický materiál. Ešte stále mi nič nedošlo. Priatelia, 2,5 mesiaca trvalo. 2,5 mesiaca trvalo, než náhodne prehodená poznámka na ulici. Ahoj, Richard, a inak nemáš, prosím ťa, banán? A on, že prečo banán, slniečko, si hladná? A ne, hen tam ide nejaká čierna opica, že by som ho ponúkla. Tak ja na ňu pozerám, že preboha, ty si nerobila celý čas iba srandu? A ona, že ne, tak ja som sa s ňou rozišiel, teda samozrejme. Potom už teda, lebo som sa jej bál, tak sme sa rozchádzali cez ICQ. Ona... No to není vtipné. To sú moje citové traumy. Počujete, ona mi poslala takú pesničku, ja ju doteraz, fakt akože jediná nacistická pesnička, ktorú v živote nezabudnem. Tá kapela sa volá Operace neviem koľko, ale nebolo to 88, nejaké iné číslo. A to bola taká pesnička, že chcípni, špíno, chcípni. Ja som sa jej oplatil pesničkou Od konfliktu, ktorá sa volala, že Antinaci. A boli sme si v podstate kvit. Jediný problém bol teda, hovorím, tí moji kamaráti, ktorí ma zdravili v tej krče, najväčší antifašista v Bratislave. Jediný, ktorý naozaj jebal fašistov do ryti.